Čo budeme robiť cez víkend? Čo chceš? Hej, tak dobre, mohli by sme sa ísť prejsť niekam do lesa. Alebo si urobíme takú poldennú túru. Ha? Dobre. A šla by som aj do kina? Potom by sme mohli ísť na večeru. Čo? Pizza? Alebo sushi? Dobre. Mhm. A čo dávajú? Ti pozri. Dobre. Komédia alebo thriller? Komédia. Mhm. Bláznivá alebo romantická? Maco? Čo? No akú chceš vidieť komédiu? Tak vyber ty. Počkaj, nemôžeme to vybrať spolu? Rozmýšľam. Nad čím? V robote riešime niečo dôležité. Mhm. A náš vzťah nie je dôležitý, hej? Čo? O čom ty? Haló? Rozmýšľaj, rozmýšľaj.